Čaute. Čaute. Ja som Tripkornet. A ja Sau. No takže teraz vám ukážeme, jak postavať takúto sochu. Je to veľmi jednoduché. Len musíte mať v tom zručnosť. Takže môžeme to postavať hneď za tým. No túto. Nepoviem, aké vlny budeme potrebovať, takže budeme potrebovať oranžovú, Takže modrú, oranžovú, modrú, tyrkysovú, hnedú a bielu. hnedú a bielu. No. A túto to vzadu postávame. Takže a ešte sivú vlnu budeme potrebovať. Ale sivú vlnu. No takže dáme hruby 4 bloky. Potom by sme mi mohli ukázať ešte niektoré sochy. No, takže 4. 4x6. Alebo 4x8. A ospravedlňujeme sa za tie lagy. Počkej, aké to je veľké? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takto hrubý. Tak. No. Počkej, toto ešte takto musíme ako to panku. Teraz gate budú modrej. To už je na vás, ako si zvolíte, že do výšky, ale bolo by dobre, keby ste to mali tak akurát. A snažte sa to spraviť presne. Tak to asi nejako vysoko. Tak, tuto sa mi pomôže. Nejak takéto? No, tak nejak. Tak. Potom na sáva necháme hlavu, my spravíme ruky. Hej, alebo nič, alebo Opačne. No opačne, no. Ja radšej ruky, no, lebo ty si zdručný v tých hlavách. Áno. A mnohí sa môžete čudovať, že prečo máme že tak veľa vecí. Lebo sme VIPkovia. Poďte sa niečo napíšem a tam máte, že Tripkornet je VIP. Takže... Ako to im môže dohľadať. A do popisku vám dáme IP adresu a môžete si na tento server zahrať. Je to dosť dobrý server, len nemyslíte si, že iba lagy sú počas natáčania a niekedy počas hry, ale to je nič. A takéto sochy budeme vyrábať aj pre ľudí. Normálnych, čo je bez VIPka. Pre hráčov za Peniaze? No za peniaze, no ale kebyže nemáte, tak by ste nám to mohli potom akože, keď budete mať potom. No veď potom budete mať všetko ohľadom nášho predávania soch. A kebyže si chcete zahrať, do popisku by sme mohli dať aj warp tých soch, kde to môžete kúpiť. Ja akurát som už začala aj robiť taký ten domček, že tam budeme mať vlastne aj cenu sochy, že... Najmenej jedna socha bude stať tak 500 000. Hej. Najmenej, asi takáto. So skými bude možno stať aj 1 000 000, ale zase berte tak, že vy si môžete hovoriť, však to je ťažké, že to ťažké. Aj to ťažké, ale že to však toto je veľa peňazí, že to od nich nekúpime. To si zase nehovorte, lebo tie skiny, to je veľmi mať veľkú zručnosť a je to ťažké postavať. Akorát sme robili tak jeden skin. Tam pozrite sa, ja vám ho ukážem. Zato sme to trošičku tak dorobili, lebo nebolo to vôbec vidno. A toto im trvalo 2 hodiny, aby ste vedeli. Bolo také ťažké. Najviac sme sa bali, že ten look nebude to tak vystihnuté, že nebude to vidno, tak sme to takto ešte dorobili. A tento skin
stávali, počkajte, kde to je? Tento skin stávali hodinku a pol. To sme sa len tak trošičku tak A robili. takýto normálnu postavu postávame asi za takých pol hoďku, 20 minút, tak nejak uvidíme. Možno za 10 minút. Podľa toho, koľkatí ste a tak. A Ja by som to radšej robil v skupinách. áno, my sme to robili v ľahšie to je v skupinách. skupinách. Lebo keď ste jeden, trvá to dlhšie, keď ste viacerí, to máte rýchlejšie. No hej, ale ešte v tom, že vlastne keď sú dvaja, tak vlastne aj majú viacej toho materiálu, ak nejste VIPčko, alebo proste keď nemáte kreatívu. Tak lepšie byť dvoch, lebo nemusíte mať dostatok tej vlny alebo toho materiálu. A potom do popisku vám aj napíšeme, za koľko stojí VIP a takéto podrobnosti. Však toto si môžete všetko pozrieť v popisku. Alebo vám dáme stránku alebo vám dáme stránku. Napíšeme vám tam servera. áno, napíšeme aj tú stránku servera. Nie, toto už sú ruky. Takto to ide. Takto. Zlak. Takže nehovorte si, že to nekúpim, lebo toto je veľmi ťažké. Takáto socha najmenej bude stáť, ak prižmúrime, ale ak prižmúrime, tak 400. Ako 1000, nemyslíte si, že $400. Kebyže $400, tak to by už museli byť trošičku padli na hlavu, ale ako. Ale to my nie sme. No, našťastie. Aj. Počkaj, toto som dal dobre. Môže to byť aj tak, no. Nedávaj také moc dlhé ruky. Počkaj. No, môže byť tak. Ešte choď radšej robiť tú hlavu, ja to dorobím tieto roky. Dobre, ale ešte nemáme spravenú túto stranu. Počkajte chvíľočku. Hneď sme späť. No tak sme opäť tu. A ideme teraz, pokiaľ sa dokončí ruky, ja idem postavať mojím slovom gebulu. Mojím slovom hlavu, alebo Ksicht. No takže normálne slušne povedané hlavu ideme postavať. Hlava myslím si, že je najťažšia. Takže pritom si dávajte presný pozor, lebo tá hlava je veľmi ťažká. dáte jeden blok špatne a môžete... A môžete celú sochu prerábať. No ako ne, celú hlavu môžeš zničiť. Áno. A jak vidíme, už tu máme jedného zaujemca, možno o skin. No však, ale už pozrieme sa na chvíľku na niečo. No a ešte na to budeme možno potrebovať aj... Prepáčte, že to tak trošku stopneme, lebo tu sú také lagy, že proste... Až sa nedá stavať. Musíme to trošičku Stopovať. zostrihať. No, stopovať. Počkaj, túto táto vlna je zlé. Lebo viete, sú tu také lagy, že napríklad, že to tam dá a ja to napríklad nevidím. No, takže musíme to znova stopnúť. No, jak ste si všimli, sme to stopli kvôli tým lagom a socha už je hotová. No, takže pre tento diel je zatiaľ všetko. Ak sa vám to video ľúbilo, dajte like, ak nie, radšej nedávajte nič. No, lebo ináč by nás to zrujnovalo. Potom v ďalšom dieli bude panák s majiteľovým skinom, jak som hovoril, do popisku vám dáme IP adresu a tak ďalej. Potom vám dáme na to warp, potom vám dáme... No a proste čo tam ešte dodáme, aby to bolo cool. A ak si potom chcete pozrieť ešte nejaké nové diely, tak potom... Nájdete nás na stránke. Tak čaute. Čau.